ľudia, ja som do môjho nového videa a v tomto videu si zahráme Murder Mystery 2, ale je tu nový valentínsky update, ako môžete vidieť, tu je valentínsky update a ja sa na to veľmi teším, ja som túto už hru hral, takže tak a mám nový avatar, nepýtajte sa ma prečo. A mám k nemu aj animáciu, ale teraz som si ju ešte nedal. Som si ju nestihol dať. Samozrejme, som inocent. Prečo nie? Joj. Dobre, čiže tu je žena. Killer je na tomto podlaží. Žena, ja som to vedel. Žena. A kto je tá žena? Pamätáte si moje slova. Žena. Žena. Táto žena mi je povedomá. Čo sú všetci takí roztatárení, všade bežia, všade? Henty? Čo sa deje? Čo? Je mi to veľmi povedomé. Nie. Kde ste všetci? Haló? Neskrývajte sa. Ja vás nájdem. Prečo? Murder nič nerobí. Alebo je Murder nejaký hacker, čo proste chce zbierať koníky. Alebo je to teda šmolko, čo ide práve teraz za mnou. No, nie je to ten šmolko. Dobre, už začínam mať nervy. Neviem, kto to je. Hovoria, že... Let's go! Ok, čo som... Innocent, fakt. Ľudia, budem hrať dovtedy, dokým nebudem šerif a nezastrelím murdera, alebo budem murder a všetkých zabijem. Sľubujem na všetko, čo mám rád, že dovtedy budem natáčať video. Táto žena ma prenasleduje. Už som si myslel. Aha, to je šerif, dobre vedieť. Takže, kuchár je šerif, dobre vedieť, ok. Takže keby uvidím murdera, bežím k šerifovi. Teda ku kuchárovi. Toto je ona. Niekto zabil. Niekto zabil. Je to tá žena na 100%, je to žena. Je to na 100% ona. Dievča, som si tak myslela, že ty budeš to, ale nie si to ty. Shimurd. Čo to znamená Shimurd? Ja, že ona murd. Tak ju strel! Toto není asi najlepší šerif čias. Však už by ho dávno zabila, takže na to je murderka, ale ona nie je murderka, lebo uteká s nami. Bro. Však ho vieš čo, ja mu nepôjdem do cesty, lebo do cesty. Yes! Let's go! Tomuto sa hovorí dobrý šerif. OK. Som šerif! Wow! Je to kuchár. Sus. Je to veľmi sus. Kuchár, drž sa. Nie. Šiš.
Nestrel! Ne! Ok, ľudia, ja sa tu teraz pozerám a táto žena tímuje. Poď, Ela! Poď, Ela! Poď, Ela! Poď, Ela! A skolo skončilo. Ok, sme fré. Sme fré. A že je dej first, no. No, zomrel som. Haha. Čo? Ha. Ja sa snažím, ľudia, sorry. Ja sa snažím, ale... Let's go! Kde by mohol byť ten posledný? Aspoň pozriem, či tu má zbraň. Kde sú? Ja neviem, kde je.